Buongiorno motoráďaci, vítajte pri prvom dieli seriálu, ktorý sme si pre vás pripravili preto, lebo výstava v Inchebe sa tento rok neuskutoční a tak sme sa rozhodli vám predstaviť najdôležitejšie novinky roka 2021 prostredníctvom videí, podobne ako by ste si sami poobzerali motorky na výstave. A začneme hneď jednou z najdôležitejších noviniek tohto roka a to je dlho očakávaná Multistrada V4. Multistrada V4 možno neprekvapí výkonom, má 170 koní, čo je o 10 koní viac ako mala predošlá verzia, ale skôr prekvapí dizajnovými vecami a rôznymi vychytávkami. Všimnite si napríklad, že má 19 koleso vpredu a obojstrannú zadnú kývku, čo doteraz vlastne bývalo iba na enduro verzii alebo na 950. Celkovo ten dizajn je taký akoby endurovitejší, akoby sa Multistrada odklonila od takého cestného zamerania skôr do takého viac terénnejšieho, by sa dalo povedať. Ale čo je najdôležitejšie, tento motor má rozvod štandardnými vačkami, čiže nemá desmo rozvod ako všetky Ducati doteraz, ale normálny vačkový rozvod. A vďaka tomu bol natiahnutý interval na kontrolu ventilov na 60 000 km. Takisto je to motorka, ktorá má ako prvá vo výbave adaptívny tempomat. Ten snímač je tuto vpredu, všimnite si. Tá motorka si sleduje, ako ďaleko ste od auta alebo motorky pred vami a vie potom upravovať vzdialenosť tým, že napríklad zníži rýchlosť samozrejme. A keď tá prekážka zmizne, tak ona naspäť sa vráti na tú rýchlosť, ktorú ste mali nastavenú. Takisto podobný snímač je aj vzadu a ten zase slúži na indikáciu toho, že a sa ku vám blíži nejaká prekážka a že by ste nemali opustiť svoj vlastný pruh, ktorom práve idete. Tieto výstražné kontrolky sú aktívne iba od určitej rýchlosti, takže vám neviem teraz staticky ukázať, ako fungujú, ale je to podobné, ako poznáme z aut, hej, tak oranžovo to svieti a ukazuje to, že máte prekážku a nemali by ste sa preraďovať. Tieto bočné kryty inak nie sú hliník, je to strieborný plast, čo by som inak považoval skôr za výhodu, pretože hliník je oveľa náchylnejší na poškodenie rôzne a tak ďalej. Na plaste je oveľa menej vidieť vek a prípadné škrabance. A celkovo sú tu niektoré detaily veľmi, veľmi dobre vychytané. Napríklad posúvanie predného plexi je teraz ešte jednoduchšie. Predtým na predošlom modeli ste museli akoby stlačiť túto klipsňu a posúvať s ňou hore-dole. Teraz už nie je potrebné ju ani stlačať, ale proste jednoducho plexi ide hore-dole. Celkom poteší taký detail, že na nádrž sa vrátil odkladací priestor, do ktorého sa teraz vôjde celý mobil a máte tam aj USB zásuvku, takže si ten mobil viete počas jazdy dobíjať. No a ďalšie také celkom zaujímavé veci, ktoré na tejto motorke sú, že má, dá sa povedať, také prítlačné krídla. Keď si všimnete tuto, z pohľadu jazdca je to až zaujímavé. Z celkového pohľadu, keď ste ďalej od tej motorky, to až tak vidieť nie je. Ale naozaj tieto deflektory slúžia na to, aby pritlačali predok motorky smerom dole pri vyšších rýchlostiach. Ďalej si všimnete, že vlastne sú chladiče na kvapalinu na bokoch a v strede nad prednými valcami je olejový chladič, takže tu vlastne sada troch chladičov. Čo naopak nepoteší je to, že napríklad úplne zmizol akýkoľvek odkladací priestor. Pod sedlom nie je vôbec nič, iba palubné náradie a sedlo, ktoré je na S-kovej verzii vyhrievané, sa dokonca ani nedá úplne dať preč, lebo však samozrejme je tam kábel na elektriku. Ďalej máme na Multistrade úplne novú prístrojovku. Je o niečo väčšia než predošlá a táto už má aj lepšiu konektivitu s mobilom a dokáže zobrazovať aj navigačné pokyny. A to dokonca v 3D zobrazení. Pracuje to iba cez mobil, to znamená, že musíte byť spárovaní s mobilom a z mobilu sa táto navigácia akoby prenáša na prístrojovku. Čo ma prekvapilo hneď pri prvej manipulácii bolo, že s V4-kovou Multistradou sa veľmi ľahko manipuluje. Napriek tomu, že tento kús má plnú nádrž,
tak som ju zo showroomu vyťahoval, povedal by som, že možno aj ľahšie než predošlú V2. Ten V4-kový motor má naozaj nízko ťažisko a veľmi, veľmi dobre sa manipuluje s touto motorkou na mieste. Ešte som na nej nejazdil, nejdem dopredu hodnotiť, aké je to počas jazdy, ale tak dá sa predpokladať, že ak je to už počas manipulácie na mieste takéto jednoduché, že v zákrutách to potom bude ešte dvojnásobne ľahké. Ďalšou dosť revolučnou zmenou zo stajne Ducati je nový Monster, ktorý nahradí všetky doterajšie Monstre. To znamená, že nebude 797, nebude 821 a nebude ani 1200. Ten príde na showroomy až v máji, takže nemáme ho teraz pri sebe. Môžeme iba pozerať podľa fotiek, ale každému je jasné, že toto je dizajnový odklon od klasickej monstráckej školy, celkom veľký, takže uvidíme, keď sa k nemu dostaneme, veľmi sa na neho tešíme. A poslednou takou zmenou je model Supersport, ktorý prešiel takým ľahkým dizajnovým refreshom. Vyzerá tak ľahšie, tak svižnejšie. Tiež sa na neho teším, aj keď je to teda málo predávaný model, je to 950, to všetci vieme. Veľmi dobre také športovo-turistické povozenie. A plus už skôr predstavený Street Fighter V4, lightovo updateovaný v čiernej, matnej. No, tak to je čistý Street Fighter, ako sa patrí.